Dobrý deň. Radi by sme vám ukázali, ako jednoducho si môžete rezervovať letenku prostredníctvom našej novej mobilnej verzie stránky letenky.sk. V prvom rade si musíte vybrať odletovú a príletovú destináciu. Následne si vyberiete typ letenky. Potom si treba definovať dátum odletu a príletu, počet a vekové rozhranie pasažierov. V položke rozšírené máte možnosť výberu tolerancie vyhľadania vami požadovaného letu, možnosť voľby priamého letu, leteckého dopravcu a cestovnej triedy. V tomto momente vám naša stránka zobrazuje lety všetkých dostupných dopravcov zoradené podľa ceny od najlacnejšej ponuky. Kliknutím na vyhovujúcu ponuku sa dostanete do rozpisu daného letu a ceny. V prípade väčšieho počtu odletových a príletových časov sa tieto zobrazia v danej ponuke. V nasledujúcom kroku vyplníte údaje o pasažieroch, ako sú oslovenie, meno a priezvisko, poštová adresa, mesto, poštové smerovacie číslo, telefonický kontakt v medzinárodnom formáte, mailová adresa a odsúhlasíte tarifné podmienky dopravcu i súhlas so spracovaním osobných údajov. V nasledujúcom kroku máte možnosť výberu jedného z poistení. V prípade záujmu o poistenie doplníte dátum narodenia, ktorý vyplníte v poradí rok, mesiac, deň a odsúhlasíte tarifné podmienky poisťovne. V predposlednom kroku vyberiete spôsob platby za rezerváciu letenky. Ak ste firma alebo organizácia, máte možnosť kliknúť na položku Požadujem faktúru a vyplniť fakturačné údaje vašej spoločnosti. Pred ukončením procesu rezervácie letenky odsúhlasíte všeobecné obchodné podmienky spoločnosti CK Marco Polo s.r.o. Kliknutím na tlačidlo Pokračovať dokončíte proces rezervácie letenky a tá sa vám následne zobrazí na obrazovke vášho mobilného zariadenia. Uvedenú rezerváciu vám zašleme spolu s proforma faktúrou na vami zvolenú mailovú adresu. Na základe úhrady dostanete letenku v elektronickej podobe mailom. Ďakujeme za vašu rezerváciu.